come. Trojhodinovej ceste sme sa dostali do cieľa našej cesty za našim partnerom, ktorý oblieka Pit Catch Fighting, charakterný, tak za chvíľu sme na centrále, aspoň dúfam. Cześć! My sme akurát do nášho partnera v Poľsku, charakterný PL. Čakáme na chlapcov zo spoločnosti Charakterný, máme s nimi stretnutie o ďalšej spolupráci, čiže tešíme sa na to, tešíme sa na chlapcov a uvidíme, čo si to všetko zíde. Benže to dobré. iba tak. Pošukáme. Tak videli ste sami, že na PCV19 to oblečenie vyzeralo fantasticky a my veríme, že na PCV20 to bude ešte lepšie. Sledujte nás. Možno bude lepšie. You have the contract agreement. Máš umovu. Tak. Będzie wisieć na ścianie. This is for the lawyers. The agreement we can put on the wall. V dnešnej dobe sa podpisuje kontrakt takto. Tak je u nás charakterný. Tak sa podpisuje kontrakt v Polsce. Pit Catch Fighting in Poland. Sooner we are later, family. Takže dnes ste videli náš deň v Poľsku, u nášho partnera Charakterný. Dohodli sme super veci, máte sa na čo tešiť a myslím, že tie veci, ktoré sme dohodli, budú vyzerať veľmi dobre aj pre našich fanúšikov a si myslím, že bude to veľká bomba. Od dzisiaj rozpoczynamy współpracę z naszym partnerem Pit Catch Fighting, organizacją słowacką. Będzie na pewno grube boom, czekajcie na efekty. Dziękujemy za gościnę przede wszystkim. Słowacja, Polska razem. Będzie dobre, będzie super, będzie Pit Catch Fighting.